Spoločnosť Eisman Automotive Slovensko pred časom oslovila predstaviteľov strednej odbornej školy Jozefa Čabelku s myšlienkou spolupráce v príprave nových perspektívnych zamestnancov. 29. septembra sa na pôde tohto najväčšieho zamestnávateľa v Holíči uskutočnilo pracovné stretnutie. Táto firma by mala zabezpečovať komplet odborný výcvik našich študentov počas celých 4 rokov. Eisman als Familienbetrieb. Firma Eisman je ako rodinná spoločnosť a preto sme otvorení aj takémuto niečomu a vlastne mladým ľuďom ukázať, ako to funguje a ich po prípade zaučiť. Na prezentačnom stretnutí sa zúčastnili aj zástupcovia odboru školstva Trnavského samosprávneho kraja i mesta Holíč, Úradu práce a sociálnych vecí Senica, prednosta okresného úradu v Skalici Marian Honza, ako aj personálna riaditeľka Grafobalu Skalica Tatiana Hubíková. Keďže škola otvára od budúceho školského roka nový špecializovaný študijný odbor operátor-operátorka kožarskej výroby, na stretnutie pozvala aj výchovných poradcov zo základných škôl okresov Skalica a Senica. Oceňujeme to, že Eisman a stredná odborná škola Jozefa Čabelku našli k sebe cestu. Mám niekedy pocit, že si rodičia vyberajú podľa toho, čo populárne letí v živote a nie podľa toho, čo by tie deti chceli robiť a čo vlastne trh práce vyžaduje. A okrem toho, je to tu v regióne, je to firma, ktorá má vyše 1000 zamestnancov, čiže to je len pozitívum, čo tu spravili a budú robiť. A ja by som chcel apelovať aj na výchovných poradcov a na školy, aby viedli deti k tomu, že hľadať si uplatnenie v praxi, čo ma bude baviť a čo tá prax potrebuje. Nie, aby sme len všetci robili obchodných zástupcov. Nechcem znevažovať žiadne povolanie, každé povolanie je dôležité, ale mám pocit, že niekedy letíme na modnej vlne a tá prax vyžaduje niečo iné. V úvodnej prezentácii spoločnosti Eisman Automotive Slovensko sa prítomní dozvedeli viac o jej zameraní i aktivitách tejto firmy, ktorej podstatnú časť tvorí výroba autodoplnkov. V sprievode svojich hostiteľov si spoločne prezreli výrobné prevádzky a bližšie sa oboznámili s jednotlivými fázami výroby kožených či koženkových doplnkov interiérov aut. Študenti novovytvoreného odboru získajú počas štúdia na strednej odbornej škole Jozefa Čabelku potrebnú prax práve v holíckej pobočke spoločnosti Eisman. Pre tento rok ideme náborovať prvýkrát a naša predstava je maximálne polovice triedy, maximálne 14 žiakov v skupine. Určite chytí niečo z tej firmy počas tých 4 rokov a prejde vlastne všetkými tými celkami alebo tými segmentami, ktorá táto firma má a naučí sa ovládať a vlastne plniť funkcie požadované od firmy Eisman. Also die werden zunächst einmal die gesamte Na začiatok to bude taká teoretická časť, čo budú musieť vedieť všetko o tej koži, všetko o tých strojoch. A potom, čo sa týka tej praktickej časti, tak hlavne vlastne tie šičky budú musieť dokonale poznať ten stroj, aby vedeli nejakým spôsobom narábať tým s týmto strojom. Ja gut, wir haben jetzt den Beruf Näherin, ja, Ledernäherin ins Auge gefasst. Ich denke, das kann ausgebaut werden. Das liegt an uns, das liegt an der Schule. Uvidíme, ako to bude postupovať, ako sa bude dariť tým študentom a možno po nejakých 2 rokoch by bol možný opäť kontakt so školou, aby sme si sadli spolu a prebrali by sme si klady, zápory toho a uvidíme, čo ďalej. Úspešným absolvovaním maturitnej skúšky študenti zároveň získajú výučný list. Nadobudnuté vedomosti i praktické zručnosti budú môcť študenti so špecializáciou kožiar či šička ďalej využiť pri uplatnení v samotnej spoločnosti Eisman alebo v iných firmách na pracovných pozíciách s podobným zameraním.